Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom videu na nás čakajú logaritmické rovnice. Ešte skôr, než si tri takéto rovnice vyriešime, tak si vysvetlíme, čo to vlastne logaritmus je, aké podmienky musia byť splnené pre základ, prípadne logaritmované číslo a uvedieme si zo pár vzťahov a pravidel, ktoré platia pri logaritmovaní. Poďme na to. Takže, ja som spomínal nejaký logaritmus. Logaritmus sa najčastejšie označuje takto ako log. Niekedy ešte môžete nájsť v rámci logaritmických rovníc ten logaritmus zapísaný ako ln. Áno, to znamená niečo takéto. To ln je iba nejaký prírodzený logaritmus, je to nejaký špeciálny prípad nejakého takéhoto. A ja hovorím a čítam, že takýto logaritmus pri základe a z nejakého čísla x sa rovná nejakému bčku. Áno, práve vtedy, keď platí, že a na b sa rovná x. O čo ide? Máme tu nejak veľa písmen, že? Nejakým spôsobom sa tam v tom musíme zorientovať. Tu hneď mimochodom vidíš ešte aj nejaké ako keby umocňovanie, niečo s exponentom a tak ďalej. Logaritmické rovnice majú pomerne blízko aj k exponenciálnym rovniciam, prípadne nerovniciam. Odkazy zase ti dávam hore do karty, prípadne sa môžeš pohodlne prekliknúť na tieto videá aj linkami, ktoré sú dole v popise. Prečo majú k sebe blízko? No pretože ja viem, a verím, že aj ty vieš, že exponenciálna a logaritmická funkcia, dajme tomu, že s tým istým základom, sú navzájom inverzné. Čo to znamená? Že definičný obor jednej je zároveň oborom hodnot tej druhej a opačne, áno? Že obor hodnot jednej je definičným oborom tej druhej funkcie. V rámci tohoto, čo tu mám, tohto vzťahu, tak my o každom tom písmene ax a b musíme niečo definovať. Alebo musíme niečo povedať. Toto naše ačko, ktoré tu máme, to znamená tento základ, je nejaké kladné reálne číslo s výnimkou jednotky. Prečo s výnimkou jednotky? Pretože jednotku, keby som umocňoval na hocičo, tak mi stále vyjde iba jedna. Áno? Toto x, ktoré tu máme, je zase kladné reálne číslo. Prečo? No pretože nemôžeš logaritmovať nulu a nemôžeš logaritmovať ani číslo záporné. Áno? A toto B, ktoré tu máme na tej pravej strane, tak je nejaké ľubovoľné reálne číslo. Áno? A všimni si, čo musí platiť. Že tento základ, keď umocním na to B, tak mi musí vyjsť logaritmované číslo. Áno? Inak povedané, logaritmus čísla x pri základe a je také reálne číslo b, na ktoré musím umocniť základ, aby som dostal logaritmované číslo. Áno? Zjednodušene povedané, Ačko, keď umocním na Bčko, tak mi musí vyjsť toto x, to znamená, to moje logaritmované číslo. A keď sa zamyslíš nad týmito podmienkami, tak keď umocním Ačko, to znamená, keď umocňujem nejaké kladné, reálne číslo, okrem jednotky, na niečo, na nejaké reálne číslo, či už kladné alebo záporné, no tak je jasné, že mi určite vždy vyjde x, ktoré je z oboru R+, to znamená nejaké kladné reálne číslo. Áno, čiže toto sa využíva pri riešení logaritmických rovníc. Následne sú tam ešte samozrejme rôzne také špeciálne typy týchto logaritmov. Pokiaľ napríklad to Ačko je 10, tak je to tzv. Dekadický logaritmus. Áno? Ten dekadický logaritmus môžeš spoznať v logaritmických rovniciach aj podľa toho, že sa tam tá desiatka ako keby nepíše. Čiže keby si videl iba niečo takéto, že ja neviem, logaritmus a tu by si mal desiatku a tak ďalej, tak je to pri základe 10. Áno. Ten druhý je tzv. Logaritmus všeobecný, to znamená, že toto Ačko je nejaké ľubovoľné, kladné reálne číslo s výnimkou jednotky. A pokiaľ by tento základ bol rovný Ečku, to znamená Eulerovmu číslu, ktoré má hodnotu približne 2,7, tak vtedy by si písal namiesto toho log so základom E, tak by si písal iba ln, akože prirodzený logaritmus. Áno. V rámci toho, čo ešte potrebujeme využívať pri riešení logaritmických rovníc, tak sú nejaké pravidlá. Tie si hneď aj vysvetlíme. Napríklad, keď budeš mať logaritmus nejakého takéhoto súčinu x krát y, základ nebudem písať, áno, je tam ako keby desiatka, tak ja viem, že toto sa rovná a som schopný to rozpísať a rozložiť na súčet dvoch logaritmov. Čiže logaritmus x krát y sa rovná logaritmus x plus logaritmus y. Samozrejme zase za splnení tých podmienok, ktoré už tu máme.
Ďalej, keby som chcel písať logaritmus nejakého takéhoto podielu x lomeno y, tak by to bolo v podstate to isté, akurát, že by sa mi toto znamienko zamenilo za mínus. Čiže logaritmus x minus logaritmus y. A tretie pravidlo, ktoré sa ešte využíva, keby som mal logaritmus x a to by som umocňoval na nejaké y, tak ja toto y môžem takto elegantne zobrať a prehodiť ho pred ten logaritmus. Čiže toto sa rovná y krát logaritmus x. Tieto tri pravidlá veľmi často využívame pri riešení logaritmických rovníc, prípadne nerovníc. A ešte by som k tomu zapojil aj toto štvrté pravidlo, ktoré tu je, že Ačko, keď umocním na Bčko, musí mi vyjsť logaritmované číslo. Vždy všetko pri dodržaní týchto podmienok. Čiže pri logaritmických rovniciach nezabúdaj na to, že veľmi dôležitou súčasťou toho riešenia je určenie definičného oboru. Pretože ten definičný obor jednak bude musieť mať pre toto Ačko, pokiaľ tam nebude mať nejaké kladné reálne číslo s výnimkou jednotky, takisto pre toto Xko, čo vlastne bude tá moja neznáma v tej logaritmickej rovnici, pretože ja viem, že toto Xko určite musí byť kladné reálne číslo. Takže definičný obor pri riešení logaritmických rovníc bude veľmi dôležitý. Poďme na ne. Takže máme tu takúto prvú logaritmickú rovnicu. Čo v tom vidíš? Prvé čo, tak automaticky ti naskakuje to, že musím vyriešiť a určiť definičný obor. Pretože by sa kľudne mohlo stať, že keďže tam mám nejaké x, tak tá rovnica by nemusela mať vôbec žiadne riešenie a tak by bolo zbytočné, keby som to tu riešil. No lenže, keď sa na to pozriem, ja tu mám logaritmus pri základe 5 minus x. Ja neviem ani dokonca to, že aký je ten základ. To znamená, že ja idem postupne zľava doprava. Nepreskočím to až na ten výraz, áno. Ale musím ísť postupne. Čiže ja viem, že ten základ 5 minus x musí byť určite väčší ako 0, áno, to je z tej prvej podmienky, a zároveň viem, že ten výraz 5 minus x sa určite nemôže rovnať jednotke. Áno. To by som mal vyriešené podmienky pre tento základ. A zároveň viem, že tento výraz, ktorý tu mám, to znamená x na druhú minus 2x plus 65, musí byť určite väčší ako 0. Čiže mám z toho nejakú kvadratickú nerovnicu. Ja tam mám tri podmienky, tie potrebujem vyriešiť. Takže táto prvá. Tu by som dostal, že minus x musí byť väčšie ako minus 5. Keby som to vydelil, tak viem, že to x musí byť menšie ako 5. A zároveň toto, čo tu mám, tak tá 5, keby prešla k tej jednotke, 1 minus 5 je predsa minus 4. Čiže minus x sa nesmie rovnať minus 4, čiže tým pádom x sa nesmie rovnať 4. Áno. A táto tretia podmienka, ja tam mám kvadratickú nerovnicu. Ja predsa viem, že no, rozložiť sa to nedá, áno, tú 65-ku by som určite ako súčet nejakých čísel síce možno dostal, ale súčet tých čísel minus 2 by nebol. Takže by som si toto musel vyriešiť pomocou diskriminantu. Čiže túto nerovnicu, keby som riešil pomocou diskriminantu, tak ja predsa viem, že b na druhú je 4, minus 4 krát a krát c, čiže 4 krát toto, to by sme mali 260 a 4 minus 260 je predsa minus 256, áno? Čiže diskriminant pre túto nerovnicu by bol rovný minus 256. A my sme si predsa hovorili, že keď chcem riešiť kvadratické nerovnice so záporným diskriminantom, tak ja si vezmem jedno ľubovoľné reálne číslo a zistím, že keď ho sem dosadím, ak mi vyjde platný vzťah, tak táto nerovnica má nekonečne mnoho riešení. Ak mi vyjde neplatný vzťah, tak tá nerovnica nemá žiadne riešenie. Ja som veľmi často študentom spomínal, keď vám vyjde záporný diskriminant, najjednoduchšie možné číslo, ktoré vezmeš a dosadíš za to x, je predsa 0. Áno? Takže keby som za to x dosadil 0, toto mi vypadne 65, viem, že je určite väčšie ako 0. Takže tým pádom táto nerovnica má nekonečne mnoho riešení na obore reálnych čísel a sú to konkrétne všetky reálne čísla. Áno? Čiže tu by som dal kľudne, že x patrí r. No lenže, ja tu mám tri podmienky a mňa zaujíma, keďže tam mám medzi nimi spojku a zároveň tak ma zaujíma ich prienik. To znamená, tu viem, že by som mal, dajme tomu nejakú, keby som to chcel znázorniť graficky, tak tu by som mal 5, viem, že od tej 5 by gulička, ktorá je prázdna a šípka by smerovala smerom doľava.
Tu by som niekde narazil na štvorku, ktorá tam byť nemôže, takže tu by som to musel mať určite prerušené. Áno, smerovalo by to potiaľ, tu by to bolo prerušené. A prienik s celou množinou reálnych čísel. Takže, kde ja vlastne budem hľadať to riešenie? Ten definičný obor, inak povedané, kam musí patriť to x, je nejaký takýto interval od minus nekonečna po 5, s výnimkou práve tej štvorky, ktorá tam byť nemôže, ktorú tu mám vynechanú. Áno? Toto by sme pokojne mohli zapísať ešte aj iným spôsobom, napríklad takýmto, že od minus nekonečna po 4, zjednotené 4 až 5. Áno, tých zápisov je tam určite viac, áno, tu máme aspoň 2. No. Definičný obor. Áno, ešte sme sa v podstate k riešeniu samotnej rovnice ani nedostali. Zatiaľ riešime len definičný obor. Áno? To je toto. Na tejto množine, na týchto dvoch ako keby intervaloch, tá rovnica určite bude mať, alebo teda určite môže mať nejaké riešenie. Späť k nej, ja si dám takto šípku, a ja predsa viem, podľa toho prvého pravidelka, ktoré sme si tam uvádzali úplne v úvode, že keď toto, čo tu mám, základ, umocním na tento výsledok, ako keby, musí mi výjsť toto logaritmované číslo. Čiže tým pádom ja si tu pokojne môžem písať, že 5 minus x umocnené na toto, čiže na druhú, sa musí rovnať tejto zátvorke. Ja tam však tú zátvorku už písať nebudem. Čiže x na druhú minus 2x plus 65. A vidíme sami, že tá rovnica už je pomerne jednoduchá. Mne sa z nejakej logaritmickej zrazu stáva nejaká kvadratická, ktorú si viem upraviť tú ľavú stranu pomocou vzorca, čiže 25 minus 10x plus x na druhú, že? Rovná sa na pravej strane x na druhú minus 2x plus 65. Čo s tým? No tak tu mám x na druhú, aj túto mi môže zmiznúť. Následne minus 10x a táto minus 2, keby k tomu precestovala, tak tu by sme mali minus 8x. Na tej pravej strane 65. Táto 25, keby išla na pravú stranu, tak máme zo znamienko minus rovných 40. Áno, 65 minus 25. No a toto keď predsa podelím, tak neby malo to x výjsť minus 5. Čo ďalej s tým? Pozriem sa, predpokladajme, že som nespravil niekde chybu, pozriem sa, či to patrí do tohoto intervalu. To samozrejme, že patrí. Takže tým pádom ja môžem pokojne písať množinu koreňov, ktorá je v našom prípade jednoprvková a obsahuje minus 5. Ja som žiadnu nejakú dôsledkovú úpravu alebo niečo podobné nerobil, neodmocňoval som tu v závere, ani som tam nič neumocňoval a tak ďalej. Využil som vzorce, takže skúška nie je v tomto prípade nutnou súčasťou toho riešenia, ale poďme si ju predsa len spraviť, aby sme videli, že či naozaj tá minus 5 je tým riešením. Pozrieme na to. Ľavá strana tej rovnice. Tu by som mal logaritmus 5 minus, minus 5, čiže logaritmus v podstate dekadický, takže ja to môžem pokojne nechať iba takto. A potrebujeme nájsť to logaritmované číslo. Minus 5 na druhu je predsa 25, minus 2 krát minus 5 je 10 a plus 65, no ja to tu mám tak trošku zvláštne zapísané, že to zasahuje do toho, ale však predstavivosť použijeme. V zátvorke mi vyjde čo? V zátvorke mi predsa vyjde 100, áno, čiže logaritmus pri základe 10 zo stovky. Čiže desiatka na niečo, čo je tu, sa musí rovnať stovke. 10 na koľku je 100? Samozrejme, že 10 na druhú, čiže toto je rovné číslu 2. Na tej pravej strane tej rovnice máme tú dvojku. Čiže tým pádom ja môžem automaticky písať, že ľavá strana sa rovná pravej. A presvedčili sme sa, áno, aj pomocou skúšky, že riešenie tejto logaritmickej rovnice máme správne. Patrí tá minus 5 do tohoto intervalu, na tom definičnom obore, kde sme si ho určili, sa to číslo minus 5 určite vyskytuje. Zapísali sme si aj definičný obor, využili sme tu nejaké pravidlá, áno. Toľko prvá logaritmická rovnica, poďme na tú ďalšiu. Druhá rovnica je takáto. Všimnem si, čo tu mám. Ja tam určite vidím, že teraz ten základ už mám daný, takže ja ho nemusím nejakým spôsobom zisťovať. Ten základ je 5. Lenže ja v tomto prípade tu mám jednu, druhú, tretiu zátvorku. Áno? A ja viem, že v každej tej zátvorke ja potrebujem určite dostať kladné číslo. Takže tým pádom ja tu zase budem mať nejaké tri podmienky. Konkrétne viem, že to 2x plus 9 musí byť väčšie ako 0. A zároveň aj táto druhá zátvorka, čiže 4 minus 3x musí byť väčšie ako 0. A zároveň aj to posledné, čiže 4 plus x väčšie ako 0. Toto viem vyriešiť, z tohoto prvého mi vyplýva, že to x by malo byť väčšie. 9, keď ide doprava, tak by sme z toho mali minus 9 polovíc.
V rámci tohoto druhého viem, že táto štvorka, keby išla doprava, tak zmení znamienko, minus 3x má byť väčšie ako minus 4, čiže keby sme to podelili, musím zase zameniť znamienko, čiže to x by malo byť menšie ako 4 tretiny a zároveň z tohoto posledného x väčšie ako minus 4, áno? No, keď sa na to pozrieme, môžeme si tu kľudne pomôcť aj nejakou číselnou osou. Tu by som si znázornil tých minus 9 polovíc, čo viem, že je minus 4,5. Tu by som mal niekde minus 4 a tu by som mal niekde tie 4 tretiny. Od tých 4 tretín ja viem, že tá gulička ide, je prázdna, šípka smerom doľava. Od týchto minus 9 polovíc gulička takisto prázdna, šípka doprava. Od minus 4 tiež gulička prázdna, šípka smerom doprava. Ja tam mám všade spojku A, čiže zaujíma ma to, čo je spoločné. Čiže pohľadám, kde sú všetky tri tie čiaročky, to predsa vidím, že je v tejto nejakej časti. Takže tým pádom ja môžem písať celkovo, že to x patrí do nejakého otvoreného intervalu. Zľava vidím od minus 4, sprava po tieto 4 tretiny. To znamená, len na tomto intervale, len z tohoto intervalu mi musí byť riešenie celej tej logaritmickej rovnice. No, čo s tým? Ja odtiaľto pokračujem samozrejme sem. Ja vidím, že tu mám logaritmus pri základe 5, mám tu nejaký výraz, tu tiež mám medzi tým plus. Takže podľa nejakého toho vzorčeka, čo sme si uvádzali, tak ja predsa tento logaritmus nejakého jedného, druhého čísla, no konkrétne ich, súčtu môžem predsa prepísať na logaritmus súčinu. Čiže logaritmus pri základe 5 a v zátvorke by si mal 2x plus 9 krát v druhej zátvorke 4 minus 3x. To mám prepísanú tú ľavú stranu. No lenže na tej pravej strane tam mám túto dvojku. Áno? A ja všade vidím, že mám logaritmus pri základe 5. To znamená, že ja by som potreboval tiež v podstate zistiť a túto dvojku prepísať, aby som tam mal logaritmus pri základe 5 z niečoho, áno, z nejakého, túto nejakého čísla, že sa to rovná dvojke. Veľmi jednoducho, práve takto prepisujem reálne čísla, pretože viem, že ja si z toho môžem predstaviť alebo zapísať takúto nejakú ako keby rovničku a ja viem, že 5 na toto, na tú druhú, mi musí dať toto číslo. Čiže 5 na druhé koľko? No predsa 25, nie? Čiže ja by som túto dvojku pokojne mohol prepísať, že to je vlastne logaritmus pri základe 5 z čísla 25, áno, pretože viem, že 5 na druhé je rovné 25. A tým pádom už som tam práve zase ten logaritmus pri základe 5 dostal. A tým pádom ja viem, že už tam môžem písať iba zátvorku v štýle 25, to mám toto, a krát to druhé, čiže 4 plus x, koniec jednej druhej zátvorky. Toto prípadne môžem dať ešte do zátvorky hranatej. Na čo som toto robil? Z jednoduchého dôvodu, pretože pokiaľ na obi dvoch stranách rovnice už máš iba logaritmus nejakého čísla naľavo, logaritmus nejakého čísla napravo, tak ten logaritmus sa ti odtiaľ môže stratiť, že tú rovnicu tzv. Odlogaritmujem. Čiže logaritmus pri základe 5 si nevšímam a všímam si už iba toto, čo tam mám, tie výrazy. Takže ja už si to tu priamo idem upraviť. Tu mám nejaký súčin dvoch zátvorek, čiže každé s každým pokojne, keď vynásobím, usporiadame to od najvyššej mocniny, čiže mali by sme minus 6x na druhú plus, tu by sme mali 8x, tu by sme mali 9 krát 3 je minus 27, ja si to radšej napíšem, čiže plus 8x minus 27x a keby sme ešte skúsili čísla, tak by sme tu mali plus 36, rovná sa na tej pravej strane 25x a plus 100. Vidím, že z toho bude nejaká kvadratická rovnica. Áno, takže ideálne je si tú kvadratickú rovnicu už upraviť do nejakého takého tvaru, z ktorej by sme boli schopní, z ktorého by sme boli schopní už niečo vyčítať. Takže tu by som mal 8 minus 27, to predsa viem, že je minus 19x. A týchto 25, keby k tomu ešte prešlo, minus 19 minus 25 by sme mali minus 44x. A čísla, tu máme 36, táto stovka keby prešla k tomu, 36 minus 100 by bolo minus 64, rovná sa 0. Áno? Ja vidím, že tam mám všade znamienko mínus, takže ja predsa pokojne tú rovnicu môžem vynásobiť mínus jednotkou, prípadne na to použiješ tzv. Matikárovú metódu, že ušetríš miesto a na miesto mínuska napíšeš plus. Áno?
No lenže, ešte vidím, že by sa s tými číslami predsa niečo dalo spraviť. Áno, pokojne ešte celú tú rovnicu ja môžem vydeliť dvomi, pretože všetky tie čísla sú párne, takže tu by som dostal 3x na druhú plus 22x a plus 32 rovná sa 0. Toto by som veľmi ťažko rozkladal na súčin nejakých dvoch zátvoriek, takže potrebujeme spočítať diskriminant. Čiže klasika b na druhú minus 4ac rovná sa b na druhú 22 na druhú by malo byť 484 minus 4 krát 3 je 12 a 12 krát 32, čiže 32 krát 12 to máme koľko? 32 krát 10 je 320, že? Ešte k tomu musíme pripočítať 64, čiže malo by to byť minus 384. Rovná sa. Tým pádom ten diskriminant nám vychádza krásnych 100. Áno? Tým pádom viem, že druhá odmocnina z toho diskriminantu bude 10. A táto kvadratická rovnica, ktorú tu máme, tým pádom viem, že bude mať určite dve riešenia. Poďme ich nájsť. X1, 2 rovná sa. Ja viem, že ten vzorček, v čitateli máme minus b plus minus odmocninu z diskriminantu lomeno 2 krát a rovná sa. Minus b, tu máme minus 22 plus minus odmocninu z diskriminantu sme hovorili, že je 10, 2 krát a 2 krát 3 je 6. Rozdeľuje sa mi to na dve riešenia, čiže hore by som dal so znamienkom plus, minus 22 plus 10, to máme minus 12, deleno 6, minus 2. A to druhé riešenie, minus 22 minus 10 máme minus 32, deleno 6 je minus 32 šestín, to by sa dalo krátiť dvomi, čiže minus 16 tretín. Áno, prvé, druhé riešenie, obidve sú záporné. O čo ide ešte ďalej? Môžem už rovno písať množinu koreňov? Ešte nie, ešte potrebujem samozrejme zistiť, že či tieto čísla, ktoré mi vyšli, patria do tohoto intervalu, ktorý tu mám, čiže či patria do toho definičného oboru. No, minus 2 je jasná, tá tam patrí a minus 16 tretín si musím trošku upraviť. To ja predsa viem, že to je minus 5 celých niečo, lenže ja tu končím minus 4 naľavo. Takže toto číslo minus 16 tretín by bolo niekde naľavo od tej minus 4, čiže toto tam určite nepatrí. Tým pádom viem, že tá rovnica má len jedno jediné riešenie. Síce sme nemali hore obor, ale riešime to v obore R. Jedno jediné a to je konkrétne minus 2. Áno, tu sami vidíte, prečo je veľmi dôležité zisťovať ten definičný obor. Pretože mne v rámci tohto riešenia tej rovnice jedno riešenie úplne vypadáva. Áno, takže tá rovnica má len jedno jediné riešenie a to je minus 2. Zostáva nám už len tá posledná logaritmická rovnica, tak sa poďme do nej pustiť. V tejto tretej rovnici, ktorú tu máme, si vysvetlíme substitučnú metódu. Tá substitučná metóda, viem, že je založená na nejakej substitúcii, to znamená, že ja niečo nahradím niečím. Prečo je to práve pri tejto rovnici výhodné? Pretože ja vidím, že tu mám logaritmus pri základe 5 z čísla x aj tu, ale aj v menovateli. Takže ono by bolo pomerne zbytočné to násobiť nejakým logaritmom pri základe 5 z čísla x a tak ďalej. Pokiaľ ja si tam môžem ako keby využiť tú substitúciu. No lenže stále ten úvod rovnaký, najskôr definičný obor. Čiže ja viem, že tam mám všade logaritmus pri základe 5 z čísla x, takže ja viem, že to x určite musí byť väčšie ako 0. Áno. No lenže v rámci tohoto menovateľa ja predsa viem, že tu nemôžem dostať 0. Áno. Takže ja tam ešte musím pridať podmienku takú, že logaritmus pri základe 5 z čísla x musí byť rôzny od 0. Áno? Veľmi jednoduché. Menovateľ, viem, že nemôže byť 0. No lenže teraz to menovateľ ja nemám len nejaký ako keby výraz alebo nejaké číslo, ale mám tam nejaký takýto logaritmus. Áno? Takže z tohoto prvého, to je jasné, x je väčšie ako 0, tam žiadna nejaká hitparáda nebude. A zároveň, tu zase musím využiť nejaké pravidlo pri tých logaritmoch. Takže viem, že 5, keď ju umocním na 0, musí mi vyjsť x. Tu sa pohybujem krásne proti smere hodinových ručičiek. Áno? Čiže 5 na 0, viem, že je 1, čiže zároveň to x ešte musí byť rôzne od 1. Takže tu už nebudem využívať obrázok, to už si môžeme priamo nejakýmto spôsobom zapísať, čiže to x patrí do intervalu 0 až nekonečno s výnimkou jednotky. Áno? Čiže takto by som to vedel zapísať. No a už sa môžeme pustiť do riešenia, áno, tejto samotnej rovnice. Ja som spomínal, že využijeme substitúciu. Konkrétne takú, že logaritmus 5 pri základe x
Teda logaritmus pri základe 5 z čísla x sa rovná nejakému ačku napríklad. Čo sa mi s tým stane? Tu by som dostal a plus 2 lomeno a rovná sa 3. Tada! Je to jednoduché. Čím to vynásobím? No vynásobím to pokojne ačkom, čiže tu by som dostal a na druhú. A ja už si to prevediem na jednu stranu, pretože už ako náhle tu mám a na druhú, tak je jasné, že z toho bude mať nejakú kvadratickú rovnicu. Takže tu by sme mali minus 3a a plus 2 rovná sa 0. Áno. 3a by sme mali napravo, keď to prejde na ľavo, máme tam minus 3a. A deleno a je 1 krát 2 je 2, takže takáto, áno, kvadratická rovnica. No dá sa to, že? Rozložiť na súčin dvoch zátvoriek. Viem, že v každej bude určite ačko. Má to byť rovné 0. Čiže keď tie dve čísla vynásobím, tak mi musí byť 2, keď ich sčítam minus 3, takže tým pádom jasné, že obidve budú záporné, konkrétne minus 2, minus 1. Čiže tým pádom a1 sa rovná 2, a2 sa rovná 1. Zapíšeme množinu koreňov, že? Nenechám sa nachytať. Nikdy nepíšem ešte množinu koreňov, pokiaľ využívam substitučnú metódu, pretože a1, a2 je len ačko. Mňa zaujíma tá substitúcia a to x konkrétne. Takže ja sa zase musím vrátiť naspäť. Konkrétne by som tu dostal, že logaritmus pri základe 5 z čísla x sa rovná tomu prvému ačku, čiže 2, proti smere hodinových ručičiek, čiže 5 na druhú sa rovná x, čiže v našom prípade x bude 25, x1, že? A v tom druhom prípade logaritmus pri základe 5 z čísla x sa má rovnať 1, čiže 5 na toto sa rovná x, čiže tým pádom x2 sa rovná v našom prípade 5. Pozriem samozrejme, či obidve tie riešenia patria do toho môjho definičného oboru, alebo teda do toho intervalu, na ktorom to mám riešiť. 25 aj 5, obidve tam určite sú. Až teraz spíšem množinu koreňov, čiže množina koreňov dvojprvková obsahuje čísla 5 a 25. Pozor ešte, keby napríklad sme tú rovnicu nemali riešiť na obore R, ale napríklad na množine prirodzených čísel a tak ďalej, takže tam by sa tie ešte pokojne niečo mohlo ako keby zmeniť. Teraz sme mali obor R, takže preto máme dve riešenia. Toľko tri príklady zamerané na logaritmické rovnice. Vysvetlili sme si tri veľmi, no, neboli až tak jednoduché možno tie príklady, ale povedal by som, že také tri typické príklady. Práve tri typické logaritmické rovnice, či už s využitím potrebných pravidiel, prípadne s využitím substitúcie. Vysvetlili sme si, prečo je vlastne definičný obor pri logaritmických rovniciach veľmi dôležitý a toľko v podstate všetko. Ja ďakujem za pozornosť, ďakujem za tvoj čas, že si ho venoval práve videu, ktoré je zamerané na logaritmické rovnice. Budem vďačný, pokiaľ toto video oceníš lajkom, prípadne pokiaľ ešte neodoberáš YouTube kanál Matikár, tak dole môžeš nájsť konkrétny link, na ktorý keď klikneš, tak sa ti odber ešte po jednom kliku v podstate zabezpečí. No a ja sa zase na vás budem tešiť v ďalšom výučbovom videu. Dnes už ti iba poďakujem za pozornosť a majte sa pekne. Ahoj.